Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcii vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste na lačno alebo po jedle. Gonal. Otvoríte krabičku s gonalom. Balenie obsahuje naplnené pero a viacero jednorázových ihiel. Dáte dole krytku z pera, dáte dole papierovú krytku z ihly a ihlu našrobujete na pero. Piestom si nastavíte dávku, ktorú máte určenú v stimulačnom protokole. Piest je pohyblivý otočný, ak by ste sa pomýlili, môžete vrátiť túto dávku späť. V okienku si skontrolujete, či máte nastavenú dávku presne. S tým, že vydenzifikujete miesto v pichu, urobíte riasu, dáte dole krytku z ihly a pichnete. Picháte kolmo na doraz. Zatlačíte piest, po pichnutí narátate do 5, vyberiete, odpojíte ihlu, ktorú vyhodíte do pripravenej nádoby na odpad, pero zatvoríte, odložíte do chladničky a použijete na ďalší deň. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.